ešte, poď. Dobre, stačí, polož. Poď. Tempo, neho ty. Polož, utekaj. A ideš, poď, ja vystrel tam znovu. Nádhera, omeň. Dobre, poď, tunel. Postav sa, poď. Makaj, zakužel, poď a otoč sa. Za čiaru. Dobre, dávaj pozor. Nízko. A poď. A ťahaj. A ťahaj. Ťahaj, poď. Nejeb za to, to je ono, dobre tempo, prosím hlavu nižšie. Máš miesto. Takto keď budeš ťahať, dobre to máš. Ťahni už len, poď. A pusti. A schody, poď. A snažiu. Krásne.